sa koniec finálovej série. Duel sa o chvíľu začne. Ako rozhodcovia ho majú na starosti trojica Peter Ženiš, Ladislav Bartoš a Arťom z Rybakovs. No a oba celky sú už pripravené. Zápas medzi Rytiermi a Patriotmi sa začal, druhé finále. Ike SBL. Spišiaci prehrávajú teda v sérii 0-1 a budú chcieť potvrdiť svoju výbornú bilanciu na domácej palubovke, na ktorej v play-off vyhrali všetky 4 stretnutia. Dvakrát zdolali aj Svit, aj Prievidzu, ale predsa len Levice, to je iná brinza. A o tom hovorí aj fakt, že otvára skóre Aaron Wheeler. Takže trojka na úvod. Lautaro López. S ním ešte v základnej peťke aj Harris, ktorý teraz zastavený Wheelerom. Okrem toho aj Mrvíš, Pipkins a Juríček. Takže identická základná peťka ako aj v Leviciach. No a Levičania Wheeler, Kneževič, Vrbica, Abraham a Bojanovský. Takže tiež rovnaké zloženie ako na domácej palubovke. Majú majstri, ktorí vedú už 5-0. Obajcovia majstrovského titulu teda opäť sú pri lopte a Bojanovský pekne doniesol cez pick and roll loptu do koša. Hostia vedú 7-0, pozor. Rytieri sa potrebujú už nakopnúť, už potrebujú získať nejaké body v tomto stretnutí. Pipkins a je to presná trojka. No, očakávame asi veľkú prestrelku. Osobne to tak vidím, pretože tieto celky vedia hrať veľmi ofenzívne. Vzájomné zápasy hovoria jasnou rečou v tomto ročníku. Mali sme tam súboje, v ktorých padlo aj vyše 100 bodov. Na jednej strane Rytieri aj Patrioti to dokázali v domácom prostredí. 106 bodov dali Rytieri tu a 105 Levičania tiež doma. Takže Rytieri už dokázali v tejto sezóne zdolať Patriotov v domácom prostredí. No a teraz ale sa musia opäť brániť. Skvelá kanonáda pokračuje. David Abraham a jeho presná trojka. Tak už sme videli 3 trojky, 2 na strane Patriotov. Pipkins. López. Pekná zadovka na Mrviša a tam bude prešlap. Teo Hojč vie pripraviť svojich zverencov na veľké zápasy. V play-off to zatiaľ len potvrdzuje, ale predsa len Levičania sú ešte na vyššej úrovni ako Prievidza či basketbalisti Svitu. Obe tieto série vyhrali Spišiaci ako nižšie nasadený tím. Zhodne 3-1 na zápasy. Abraham, Wheeler. Wheelerová dvojka, nepresná strela a doskakuje Tomáš Mrvíš. López. No ten matchup medzi Lópezom a Kneževičom bude zaujímavý. Samozrejme ešte Vrbica bude podporovať tú rozohrávku, ale López vie sa tiež strelecky utrhnúť. Hoci neskôr na tej jednotke ako Vrbica, ale v každom prípade sú to veľmi šikovní hráči spoza perimetra. Takže budeme sledovať aj ten súboj na rozohrávačskom poste, ale aj pod košom. Bývalí spoluhráči z Levíc, Bojanovský a Juríček. Veľmi dobre sa poznajú aj z reprezentácie, aj teda, ako som spomínal, z Levíc. Juríček pôsobil dlhšie v Leviciach. Pozná tú natúru, pozná aj Michala Madzina. Teraz práve dostal prihrávku od Lautara Lópeza. Spišiaci dávajú prvú dvojku v tomto stretnutí. A bude sa asi hrať aj dosť rýchly basketbal. Hra je teraz prerušená, takže nové sekundy. A rozohrávať budú Patrioti. Dražko Kneževič.
ktorý v jednom zápase proti Komárnu chýbal v semifinále. A to sa podpísalo aj na tom výkone, keď Komárno vlastne vyrovnalo na 2-2, ale ten domáci zápas zvládli Patrioti. No, Boris Bojanovský, zastavovaný Lautarom Lópezom, poďme sa ešte raz na to pozrieť. Áno, faul tam bol, takže end one, 2 body pre Levice. Úvodné 3 minúty a 12 bodov, alebo teda 3 minúty a 20 sekúnd, 12 bodov. Bojanovský je dobrý šestkár a dáva ďalší bodík. No, Spišiaci opäť nemôžu počítať s Michalom Fusekom, to je citeľná strata. Predsa len on by bol práve tým hráčom, ktorý by bol v súbojoch s Bojanovským. To by bol ešte len skvelý matchup. Viktor Juríček je skôr možno štvorka, ale teraz musí zastupovať na pozícii číslo 5. Krásna prihrávka na Davida Abraháma pod košom. Bol voľný priestor, Bojanovský skvele vystúpil a našiel Abraháma, takže 15-7 pre Levice. López na Pipkinsa. Pipkinsova strela a tam bude Wheeler. Lopta nakoniec bude patriť Patriotom, áno. Kneževič vyšiel za perimeter, už môže nájsť Vrbicu. Vrbica nie je veľký strelec, ale teraz trafil. 18-7, no Patrioti skvele vstúpili do tohto stretnutia. López na to zatiaľ neodpovedal úspešnou trojkou. Znova López, dobrá práca, ale tam budú kroky. Wheeler. Vrbica, no tak skvelé. Harris. Nakoniec to bolo s faulom. Corey Reeves musí dať loptu rozhodcovi. A vyzeralo to tak, že to trafi čisto, ale trafil aj hráča, takže rozohrávať bude Vrbica. Wheeler za perimetrom. Wheeler nevystrelil, ešte Vrbica. Bojanovský, opäť sa tam sťahoval Harry zo slabej strany. Abraham z druhej šance neúspel a tak je tu šanca pre rytierov. Harris, pripravený aj Pipkins. Pipkins nevystrelil, dáva Harrisovi, ale pískaný faul. Hrá sa zatiaľ vo vysokom tempe. Máme už viacerých 5-bodových strelcov, ale iba na levickej strane. Vrbica, Abraham a Bojanovský. López. Wesley Harris vyskúša trojku a trafil ju. Zatiaľ skvelé predstavenie na Spiši. Basketbalové playoff musí trošku zápasiť každý rok s tým, že veľa športových fanúšikov vzhliada hlavne k výkonom slovenskej reprezentácie na majstrovstvách sveta či k ďalším skvelým zápoleniam, ale treba jedným dýchom dodať, že asi dobre to zvolili organizátori playoff a vôbec basketbalovej ligy, že ten súboj číslo 2 na Spiši posunuli, aby sa
aby nevznikla kolízia termínová s hokejom, keďže zajtra hráme proti Poliakom. To dnes tie zápasy zase až tak atraktívne nie sú, aby basketbaloví fanúšikovia ostali doma pred telkou alebo išli do dejiska, teda buď do Ostravy alebo do Prahy po prípade. Faul na Jalena Edeveja. Pipkins ho jasne fauloval. Jalen Edevej hrá slabé playoff, stále je najlepším strelcom svojho tímu v prebiehajúcej sezóne. V priemere dá viac ako 17,5 bodu, ale v playoff má skôr pozíciu hráča z lavičky, ktorý ale výborne podporí hru po tom, čo príde na palubovku. López a tu je Juríček, ešte López, Reeves. Vystrelí Juríček za 3 body a Juríček trafa. No, dobre sa teraz Spišiaci otriasli z toho skvelého nástupu Patriotov a zaznamenali 8 bodov v rade, 8. Hráči Levíc možno potrebujú tento timeout aj preto, aby zase postavili obranu. 15-18 je to aktuálne z domáceho pohľadu. Repríza sezóny a finále v sezóne 2020-2021. To bolo veľmi pamätné finále. Najmä pre laických priaznivcov, ktorí teraz možno ešte stále cítia nejakú krivdu. Rytieri vyhrali tú sériu 3-1, ale ten posledný duel, ten rozhodujúci, ovládli iba jeden jediný bod, o čom rozhodol taký sporný faul na konci. Viacerí si možno na to spomínate. Nakoniec ale boli aj také zábery, kde bolo vidieť, že teda faul to bol a tie trestné hody Spišiaci hádzali právom. Delano Spencer, výborný snajper trese Rytierov. To už na spišskej lavičke sedel Teo Hojč, ktorý predtým získal aj s Levicami titul v sezóne 17-18. Tak, nepresné Levice a presní Rytieri. Corey Reeves 18-18. 11 bodov v rade v podaní domáceho celku. Ako na to odpovedia Patrioti? Vrbica, Wheeler. Vrbica, trošku by to chcelo opäť zdynamizovať. V úvode boli veľmi rýchli, ale už tá obrana je pružnejšia, dynamickejšia. A zníži. Spomínal som tie vzájomné zápasy. Prvý vyhrali Levičania 89-74. Potom
Spíšiaci 106,94, Patrioti následne 105,90 a 97,86. Teraz krásne Aaron Wheeler zasmečoval. Tak to sú tie wow momenty, ktoré prináša Wheeler do hry Patriotov. Ako na to odpovie Hlivák. Voľná pozícia, ale nepresná trojka. Harris, López. A to bol hrubý airball. Ale kedy sa stáva aj to. No a potom, ešte keď sa vrátim k tým vzájomným zápasom, tak súboj v play-off, o tom sme už hovorili. 91-75. Tu je krása v podaní Aarona Wheelera. Edaway. Benkováč, Kováč, šikovne ešte môže Howard zachraňovať loptu, podarilo sa. Wheeler, Kováč, krásne si teraz Patrioti povymieniali loptu, ale Kováč nevystrelil presne. López. Reeves donesie. Áno. Corey Reeves. Edaway. Vyskočil za perimeter Wheeler. Teraz prebrali Spišiaci v zóne hráčov. A lopta bude patriť rytierom. Výborná práca Adama Antonyho. Pomaly sa bude končiť prvá štvrtina. A tak rytieri ešte budú mať útok a môžu sa dostať do vedenia. Pískaný faul Pažického. Pozrime sa na to, ako sú hráči na tom s faulami. Toto bol posledný, áno, tam to vidíme aj v grafike, posledný beztrestný. Tak 2 sekundy, nie toho času už nejako veľa. Toto bol teda dobrý taktický faul. Hlivák, treba to poslať hore, ešte to asi Antony stihol, ale Wheeler ho dobre bránil, takže táto strela bola nepresná. Je tu koniec prvej štvrtiny, ktorá prinášala zaujímavý basketbal a v ktorej o 1 bod uspeli Patrioti, ktorí ale viedli už dvojciferným rozdielom. Spišiaci sa pekne vrátili do zápasu a prehrávajú 22-23.
Druhú štvrtinu otvárame trojkou Aarona Wheelera. Zatiaľ výborný zápas hrá Aaron Wheeler. Dal už 11 bodov a teraz skvelé v obrane Howard. No a ďalšia trojka, ktorú triafajú Patrioti. Dražko Kneževič sa presadzuje. Tak toto bola už 6. trojka Patriotov. V tom predchádzajúcom zápase dali Patrioti 14. Tiež teda slušné číslo. No, Dalibor Hlivák nemyslel to vôbec zle, ale nepustil tú loptu včas. Takže kroky. Lopez. Corey Reeves, no a tu je strata. Adaway. Bol faulovaný Lopezom. Ale nie je to kôš, to znamená, že iba trestné hody. Lopez ale musel ísť do tohto defenzívneho zákroku. Nemal na výber, áno. Tu už to Adaway proste tiež musel posielať na kôš. Lautaro Lopez ide dole. No, koľko faulov má na konte? 2. No ale 2 má aj Pipkins. Rytieri ešte nehádzali trestné hody. Hoci Levičania majú už 5 faulov. Jalen Adaway na trestných hodoch. V tom sobotnom zápase bol najlepším strelcom týmu Ben Kováč z lavičky, dal 20 bodov. Jalen Adaway iba 9. Tá peťka, ktorá končila zápas, alebo ktorá bola pri všetkom podstatnou teraz, ale krásna trojka Reevesa. No tak to bol skôr, dokončí myšlienku Wheeler, Kneževič, Vrbica, Kováč a Howard. Oni mali najvyššiu minutáž. Howard teraz pri lopte. Kováč. Adaway si skvele posadil Pipkinsa a ešte výborne na doskoku. Rob Howard. Prestrelka pokračuje. Čo na to Corey Reeves? Nepadne mu to a nedoskočil to ani Juríček. Opäť Levičania výborne začali v tejto štvrtine. Majú na konte už 10 bodov. Rytieri iba 1 kôš. Rozohráva Dražko Kneževič, MVP minuloročného playoff. Pekne to teraz spravil a trafil trojku. Ako jednoducho Dražko Kneževič, on tým, že je nižší hráč, má nižšie ťažisko, tak vie s tými nohami veľmi šikovne narábať a Dalibora Hliváka úplne zmiatol. Pipkinsov nájazd.
To bude strelecký faul. Áno. Takže trestné hody pre rytierov. Llewellyn Pipkins. Trestné hody. No padne, aj jeden, aj druhý. Kneževič. Pekne Dražko Kneževič opäť otvoril samú priestor, pretože Antonín sa pošmykol, ale presná strela z toho nebola. Reeves. Corey Reeves. Ešte to dobehol, nakoniec už nie. Dobrá práca, ktorou sa prezentoval Howard. Edway, tu je Kováč, ale nevystrelil presne. Ibaže strácajú aj rytieri, tak teraz je to fáza zápasu, v ktorej sa toho pozitívneho až tak veľa nedeje. Veľa nepresností. 5-13, zatiaľ v tejto štvrtine iba 5 bodov, tak aby to zase rytierom neutieklo. Vrátil sa Juríček. A neskoro Hlivák pri Kováčovi. Ben Kováč triafa ďalšiu trojku. Levičania majú na konte už 8 úspešných trojok. To je úžasné číslo. Oddychovič asi teda musel vyžiadať Michal Madzin. A uvidíme, čo na to jeho zverenci po timeoute. Harris, potom čo už rozohral Pipkins. Juríček oklamal Bojanovského, ale Howard ho fauluje pri tomto pokuse smečovať. Nasledovať však budú 2 trestné hody.
No, rytieri zatiaľ trafili všetky tri. Triafajú aj štvrtý. Kováč, Edway. Edway na Kováča, Edway si to už chystal na smeč, ale Juriček ho fauloval. No, úspešný Jalen Edway. Trestné hody. Zatiaľ všetky presné. Aj na strane Patriotov, aj na strane rytierov. Pipkins. Vyrovnané najvyššie vedenie Levíc. Juríček. No ale nepodarilo sa mu zakončiť. Teraz je tu dokonca technická chyba pre Thea Hojča, ktorý tam vyštartoval na rozhodcov. Po tom, čo signalizoval faul na Jurička, tak poďme sa na to, alebo respektíve teda, no, možno ten počin Edwaya sa nepáčil s Pišiakom. Že to tam vyškrabal z obruče. Edway ale nepremenil trestný hod po tom, čo rozhodcovia dali takúto možnosť Patriotom. Kneževič. Ale výborne teraz rytieri, no. Táto lopta bola pridlhá na Dalibora Hliváka. Napriek tomu si pekne tlapol so spoluhráčom a vidieť, že Theo Hojč vytvoril a stará sa o tú dobrú chémiu. Spíšiaci predsa len pracovali s viacerými hráčmi počas sezóny, čo platí aj o Leviciach. Howardová strela, nepresná a doskok Pipkinsa. Harris, ktorý práve patrí medzi tých, čo prišli počas sezóny. Pipkinsová pozícia, Luven Pipkins znižuje na jednociferný rozdiel. A toto sa nepáči Michalovi Madzinovi samozrejme, ktorý si berie timeout. Spišiaci prehrávajú o 9 bodov. Druhá štvrtina začala veľmi svižne, lenže už to potom trošku opadlo. Tá ofenzívna nálada.
Levičania sú ale stále na skvelých 18 bodoch. Spišiaci majú problém v defenzíve, zatiaľ dosť veľký. Krásne to teraz rozohrali Patrioti. Nebolo to síce ten klasický alley-oop, ale Rob Howard sa postaral o 2 body. Lopez, Reeves. Pripravený Luven, Pipkins, Reeves na Harrisa, ktorý páli a triafa trojku. Druhá trojka za sebou v podaní spišských rytierov. Ako odpovie Edway, Howard, tu je Kováč. Môže dávať Howardovi. Howard, ale jeho lopta sa mu vyšmykla. Či na tom mal participáciu aj Pipkins, to je otázka, ale zdá sa, že áno. Vrbica rozohráva. Bojanovský. Kováč, Kováčova trojka! Tak, výborná odpoveď. Opäť Levičania majú trošku slabšiu chvíľku. Niekde okolo tej 7. minúty. Štvrtiny, tak ako to bolo v úvode. Ale zase za 3 minúty 5 bodov nie je vôbec zlá vizitka. Už ďalší airball Lautara Lopeza, tak pamätal som si ho ako lepšieho strelca. V tejto sezóne to až tak nepotvrdzuje. Má v priemere iba 11,3 bodu. Vrbica. Tu je trojka z krídla, ktorú ale Howard netrafil. Ten často tieto krídelné strely neskúša, lebo nedostáva sa do tých pozícií. Ale výborne Kováč, Vrbica, má tam Kováča voľného, opäť to chcú hrať Patrioti možno na trojku. Napokon takýto step back, ešte Bojanovský, ešte aj Howard, ale už Pipkins. A dopredu môže ísť Reeves. Tu je Juriček, ktorý zasmečoval nekompromisne. Lavice opäť znižujú na rozdiel jednej cifry. 2 minúty do konca prvého polčasu. Vrbica. Kováč. Edway za 3 body. Jalen Edway, ale nepresne. A pred Bojanovský bol síce Harris, ale Bojanovský loptu získal. Edway si vypýtal faul. Toto mal byť end one. Určite áno. Michal Madzi na to brzí. A rovnako aj Edwaya. Avšak teraz bude mať Edway možnosť aspoň na trestný odoch. Toto musí jednoducho premeniť hráč. Toto sa nemusí odpúšťať. Edway premenil trestné hody. Takže opäť o 11. Harris teraz bude pomáhať Reevesovi. Juriček, tam bol pripravený Tomáš Brviš, Hlivák. Neúplne dobre postavená obrana Patriotov, ale proti tejto prihrávke skvele vyštartoval Kováč, však Juriček s faulom. No škoda, lebo to by bola veľká paráda. Tak skvelé, Ben Kováč vystihol a potom Juriček, jasné, to bolo do ruky. Z toho opakovaného pohľadu bližšieho to bolo vidieť. Nebol to vôbec blok.
Tak Ben Kováč. Nepresný. Druhý iba nepresný trestný hod. Levíc v tomto stretnutí. A oddychový čas si teraz zoberie no asi Levická lavička. No, Teo Hojč. To je prakticky jedno. Áno, nakoniec Teo Hojč. Ešte máme do konca približne 1,5 minúty. Táto štvrtina už nie je taká bohatá na body, aj keď zase tých zatiaľ 40 nie je vôbec málo. 25 na konte Patriotov, 49-37. Tá prvá bola o čosi bohatšia, ale ešte nie je koniec samozrejme. Takže áno, môže sa to opäť prehupnúť cez tú 40 bodovú hranicu celkom jednoznačne. Pred týmto stretnutím boli v pozícii papierového favorita raz Rytieri, raz Patrioti, nám sa to preklápalo, nakoniec Nike to pred zápasom uzavrelo na prakticky rovinu, 2 kurz na jednu stranu, 2 kurz na druhú. Iné stavkové skôr Levice, ale Nike teda takto. Pekne Loven Pipkins. Tak hovorilo sa o tom, že tento zápas bude vyrovnaný, ale zatiaľ to tak až tak nevyzerá. 39-49 Vrbica a tu je ďalšia voľná trojka. Pažický bol pripravený od Kováča, lopta v aute. Rozohráva Hlivák, ale nerozohráva vôbec dobre Pažický. Wheeler, Harris čisto. Wesley Harris čisto a tak je tu Pipkins. Hlivák. Harris chce si urobiť priestor. Wesley Harris nepresne. A doskakuje to levícky tím. Lenže ďalšia nepresnosť. Pískaný faul Davida Abraháma. Loven Pipkins. Pipkinsová strela z veľkej diaľky, ale nepresná. Takže stále o 10 a už sa bude končiť táto štvrtina. Tak nakoniec v tej záverečnej dvojminútovke padol iba jeden kôš. Headway, tu by mohol ešte stihnúť zakončiť Vrbica, to sa podarilo. Ešte nejaké sekundy tam budú pre Rytierov. Poďme skúsiť vystreliť. Ale presne to nebolo, takže máme tu posledný moment, o ktorý sa postaral Vrbica. Šikovne hneď z výskoku strieľal a trafil, takže je to koniec prvého polčasu, v ktorom zvíťazili Patrioti. 51-39, opäť v oboch štvrtinách dali minimálne 20 bodov. Rytieri to budú mať už dosť náročné, ale nie nemožné v druhom polčase.
V druhom polčase zápasu Spišskí rytieri a Levice pôjde o to, či Spišiaci odvrátia rozhiaci mečbal Levíc, alebo Patrioti si ho vybojujú a doma budú môcť spečatiť zlatý hat-trick. V finále proti Lučencu, potom proti Komárnu, teraz proti Rytierom. Je to stále viac a viac reálne. 53-39 v tomto druhom stretnutí. Reeves. Tu je Harris, Pipkins, no Rytieri musia hlavne zabrať v defenzíve. V ofenzíve ešte ako tak, ale v obrane to nie je ideálne. Tam Levičania majú veľmi veľa voľných trojok, veľmi veľa voľných hráčov, ktorí môžu potom posúvať loptu aj na plán B. Takže zatiaľ Patrioti sú naozaj lepším tímom a zaslúžene vedú. Teraz pískame proti Rytierom. Pozeráme sa na Coryho Reevesa, ktorý v sezóne má 12,6 bodu na zápas. A v tom prvom súboji nastrieľal 18 bodov, bol druhým najlepším strelcom Rytierov po 20-bodovom Harrisovi, ktorý sa veľmi pekne tiež zabudoval v kádri a môžu sa o ňoho Rytieri opierať. Bojanovský, toto sú tie momenty, o ktorých som hovoril, voľný a dobrý pohyb lopty a voľný hráč, teraz sa píska. Boris Bojanovský, áno, musí byť noha, to zase Boris Bojanovský, neviem, čo teraz reklamuje. Faul reklamuje, no. Ten zákrok na Lópeza. Hoď sa to mal pod sebou, takže musel to vidieť lepšie ako my z tohto pohľadu. Ale tiež sa mi to zdalo, či bola to čistá lopta. Cory Reeves a jeho presná trojka. Ono by tak či tak mali loptu domáci. Vrbica. Abraham. Na ňom je Reeves a Juríček, Vrbica, Kneževič. Pipkins proti nemu. Tu je už Bojanovský, Vrbica, Abraham. Opäť sa dobre hýbe lopta. Chce to zakončiť. Bojanovský to nestihne už. Rytieri rozohrávajú. Loven Pipkins, ten keď sa rozbehne, tak je nezastaviteľný. Proti Patriotom na ich palubovke nedal ani jednu trojku zo 4 pokusov. Dnes už má na konte 3. Hlavne doma mu to strieľa skvele. Bojanovský. Abraham z veľkej diaľky taktiež. A Vrbica doskočí. López opäť laxne v obrane. Lópezová silná stránka určite nie je obrana. Vrbica, Abraham má krásnu pozíciu. David Abraham, tak je to trojkový koncert aj naďalej. 9 trojok na domácej a teraz už 10 na hosťujúcej strane. 45-56. Reeves a Juríček. Niekedy je to veľmi jednoduché v ofenzíve. Hlavne, keď sa hrá rýchlo. Lopta skvele lieta. A potom sú voľné pozície aj pod košom. Kneževič. Harris, ale Reeves, výborne. Reeves. Tu je Harris, ktorý vypálil opäť úspešne. Tak Wesley Harris zvyšuje na rozdiel
znižuje na, samozrejme, na už ďaleko jednociferný rozdiel. A Michal Madzin si musel zobrať timeout. Päťdesiat 56. Pred týmto stretnutím povedal Michal Madzin, že musíme sa hlavne pripraviť na to, že to bude nový zápas, ktorý bude nutné odmakať a odbojovať na top úrovni. Z prvého zápasu na útorok nikto nič nedá, musíme si to od nuly sami vypracovať. Zatiaľ sa to Patriotom darí, ale teraz sa rytieri veľmi nebezpečne priblížili. Avšak Vrbica s Bojanovským dotlačili loptu do koša. 58-50. López. Juríček za 3 body. Úspešný Viktor Juríček. Tak páli sa ostrými v druhom polčase. Ďalšia trojka, ktorú trafili hráči. Vrbica nenadviazal na tú predchádzajúcu strelu a tak je tu šanca pre Lópeza na rýchly break a tam bude faul. Maša na Vrbicu. Je to 5 bodov. Krásny comeback rytierov. 14 7 je to v tejto štvrtine. A môžu prísť ďalšie body. Corey Reeves, ale výborný čuch na obranu od Wheelera. Toto bolo nádherné. Taktiež smerom dopredu. Eliup, Boris Bojanovský. López. 5 minút do konca tretej štvrtiny. Juríček. Môže dávať späť Lópezovi, ale už sa chýli tento útok ku koncu. Reeves. Juríček, výborne Bojanovský. Krásny blok, Vrbica, Wheeler na druhej strane, ale výborne aj Pipkins. Vrbica rozohráva. Edway. Juríček si ho prebral. Wheeler. Je na ňom Pipkins, to je výborný obranca. Edway. Jalen Edway na Wheelera. Vrbica, pohyb lopty za perimetrom, ale Vrbica neúspešný. A Howard pri doskoku fauluje. López. Pipkins. Jeho trojka neúspešná a loptu predsa len doskočil Ume Pipkins pred Wheelerom. Opäť Pipkins. Je na ňom Howard. Dobrá obrana aj Roba Howarda. Wheeler vyniesie loptu dopredu. Pipkins ho nezastavil, aj keď bol nepríjemný. Abraham. Až teraz sa píska faul.
Strela z veľkej diaľky, neúspešná. A dopredu môže ísť Lautaro López, spolu s ním je tam Harris. Pipkin si musí dať pozor na spracovanie, zvládol to. Reeves a jeho trojka nepresná a lopta ide mimo. Medway, Abraham, tu je Vrbica, ale Pipkins získava loptu. Pipkins individuálne, pretlačil to do koša. 55-60. Tak Patrioti teraz trošku váhajú. V útoku to nie je ideálne, ale aspoň z trestného domu môže teraz niečo vymyslieť. Abraham. Abraham teda na trestných hodoch. Vidíme početnú skupinu fanúšikov Patriotov. A videli sme tam aj Martina Bachana, ktorý žiaľ má za sebou ďalšiu sezónu, na ktorú nebude spomínať úplne s radosťou, lebo odohral v nej iba 6 súbojov. A brzdí ho stále zranenie. Tak 3 trestné hody. Premenené. Reeves. Uvidíme, či to bude trojbodový útok aj na strane rytierov. Pipkins nepresný, nie, nakoniec to padlo dovnútra. Lovan Pipkins, skvelá odpoveď na tú predchádzajúcu trojbodovú akciu Abrahama. Tie 3 trestné hody. Dve minúty a 18 sekúnd do konca tretej štvrtiny. Wheeler sa pretláča a zvládol to. Aaron Wheeler. López. No tu bude hrať nohou, áno. Ježevič sa priznáva. Livák. Pipkinsov nájazd. Sťahuje to Havard a dopredu môže ísť Kneževič. Wheeler. No a pískaná opäť hra nohou. Výmena lopty, Havard, Edway a prvý menovaný triafa trojku. Pokračujeme v tom streleckom koncerte. Je to o 10 bodov, už sa približujú aj Patrioti. Reeves. Harris odpovie. Možno áno, ale z trestných hodov.
19-17 je to v tejto štvrtine. Levice mali všetky štvrtiny, zatiaľ to teraz vo finále 20 bodové. To je úžasná bilancia. Rytieri stále 100% na trestných hodoch, hoci ich hádzali zatiaľ iba 5. Tu je nepresný, tak som to klasicky zakríkol. No a ani druhý nepadol. Takže rozdiel ostáva 9 bodový. Už boli aj na 5 rytieri, ktorí mávajú tie tretie štvrtiny solidné v play-off hlavne. Howard, nepresná strela a dopredu môže ísť Wesley Harris. Pipkins, tu je Reeves. Juríček si pýta loptu. Reeves ťahuje levických hráčov do malého priestoru a vybral pozíciu na osi, avšak netrafil trojku. 40 sekúnd do konca tretej štvrtiny. Kneževič obchádzal Hliváka, ale je pískaný faul. Teo Hojč pochválil Libora. Ešte jeden faul mali rytieri, s ktorým mohli disponovať. 3 osobné chyby má na konte Lautaro López, ten nehrá moc dobrý zápas. A na druhej strane Howard, inak všetci 2 a menej. Kneževič. Edaway. A teraz útočný faul. Jalen Edaway si počínal nedovolene. Prísny verdikt. Alebo bola tam tá ruka. Hoci nebola to nejaká veľká intervencia do hráča, ale rozhodcovia to odpískali. To znamená, že loptu budú mať rytieri. No tak Patrioti si tých 20 bodov v tejto štvrtine nedajú. Pipkins. Pipkins pekne na Harrisa, ktorý sa vypopoval dozadu. Ale hra nohou. Nové sekundy. Rozohráva Hlivák. Pipkins. Opäť Loven Pipkins. Stále tento hráč pri lopte. Môže hrať viac menej do konca. Ale skoroval. A doskakuje to Wheeler. To znamená, že je tu koniec tretej štvrtiny, ktorú vyhrali Spišiaci. Rytieri uspeli 2017. Celkovo ale prehrávajú o 9 bodov. Stále je to relatívne ďaleko, ale zase nie úplne. Ešte rytieri majú na to zabojovať a zvrátiť nepriaznivý vývoj.
Poďme opäť hrať. Štvrtá štvrtina pred nami. Kneževič. Spišiaci majú 10 minút na to, aby vyrovnali stav série na 1-1. Naopak Patrioti si môžu vypracovať benchball. V každom z tých predchádzajúcich dvoch finále minimálne jeden zápas prehrali. Teraz to možno zvládnu na nulu. Juríček. No, táto štvrtá štvrtina už asi bude dosť o pevnej defenzíve. Hlivák. Juríček. Reeves. Ale výborne Kneževič. Harris. Je proti nemu. Stále Kneževič z veľkej diaľky. Dražko Kneževič, ďaleko dostá trojka. Nádherné zakončenie, ktoré padlo teraz v Spišskej Novej Vsi. A Patrioti vyhrávajú o 12 bodov navyše. Strata. Aj na levickej strane sa jedna črtala, ale nakoniec lopta bude patriť hosťom. Kneževič. Pod košom bol Howard a trafil. Takže 73-59. No, toto vyzerá už naozaj veľmi nepríjemne z pohľadu rytierov. Corey Reeves. Ale táto strela môže opäť rytierom dodať sebavedomie. Bolo iba za 2 body, ale aj tak sa počíta ako dôležitá. A faul na Jelena Edwaya. Corey Reeves sa hneď išiel ospravedlniť. Jelen Edway, ešte jeden trestný hod. No ak rytieri, nepremienia ho Edway, ak rytieri rýchlo neznížia opäť na jednociferný rozdiel, tak sa môžu so zápasom rozlúčiť. Ale rytieri tiež vedia mať skvelý finish. Juríček, dobrá výmena, ale Juríček nevystrelil. Treba to, ak je na to priestor, posiela na kôš. Teraz pozor, aby tam nebola strata. Je a Edway pretláča Lópeza a ďalší faul. Edway si pýta technický kôš, budeme zvedaví na opakovaný záber. Tam si to sám odkopol Reeves, takže hra pokračovala. O nie, toto nemohol byť technický kôš. Lopta myslím, že neklesala. Až potom vrazila do dosky po bloku Reevesa navyše. Takže oddychový čas, Teo Hojč. A po ňom sa budú hádzať trestné hody.
Neúspešný trestný hod. V konečnom sumáre sa bude možno počítať každý hod, ale nie sme úplne pri takom výsledku zatiaľ. 75-61. Tam dole bol práve Martin Bachan spomínaný. Výborne v obrane Edway. A levická lavína sa rúti dopredu. Útok z tranzície, neúspešný, ešte Howard sťahuje tento doskok. Kneževič opäť z veľkej diaľky. Dražko Kneževič, ďalší ďalekonosný projektil bosniackého rozohrávača. Tak Levičania robia veľké kroky k tomu, aby získali ten majstrovský mečbal. Prvýkrát na palubovke vidíme aj Adama Antoniho, ktorý ale nestrieľa presne. Teo Hojč používa zatiaľ iba 7 hráčov, plus Antoni odohral iba 5 minút. Tu je tá paráda Dražka Kneževiča. Rozohráva López. Hliváková trojka. No, nepresná. A loptu majú Patrioti. Rytieri v tejto štvrtine tápu a majú na konte iba 2 body. Patrioti už 10. A Kneževič si verí. Kneževič je rozbehnutý, ale teraz netrafil. Áno, keď Dražko Kneževič má tú fazónu, tak páli asi zo všetkého možného. Teraz to až tak bolieť nemusí, tie minely. 6 minút do konca štvrtiny. Do konca druhého stretnutia. Howardov prienik a poisťoval to tam aj Kováč. 80-61. Toto sa už bude otáčať extrémne ťažko. Juríček teraz nefauloval Howarda. Rozhodca hneď ukazoval, aby sa Howard postavil, ale Kováč fauluje. Lautaro López, ten má už 4 fauly. Ale teraz práve jeden si vypýtal. Tak ešte predtým bude nasledovať oddychový čas spišských rytierov.
Lautaro López, teraz každý bod Spišiaci potrebujú, ale neprichádza. Stále platí, že v druhej štvrtine druhého polčasu, teda v štvrtej celkovo dali rytieri iba 2 body. Lautaro López dáva tretí, ale to je málo. Toto si budú extrémne pozorne strážiť levickí patrioti. Vrbica. Pod košom Jadway nestrelal a Havardovi pripravil smeč. Je to 20. Tak zdá sa, že rytieri nebudú písať tak úspešný príbeh, o ktorom sa hovorilo v súvislosti s hokejovou Nitrou. A ešte samozrejme nič nie je stratené z pohľadu Spišiakov. Ešte budú prehrávať iba 0-2 na zápasy, ale tá otočka prípadná, to bude extrémne náročné. A nič nenasvedčuje tomu, že by nejako Levice mali tú sériu stratiť, alebo že by mali proste byť v problémoch. Teraz je v problémoch Livák. Tam dostal úder. Ale vyzerá, že je v poriadku. Spišiaci rozohrávajú. Áno, môžu si patrioti pokojne vybrať slabší deň, ale že by si ich vybrali 3, to si úplne myslím. Hlavne po tom, čo si spomenieme na minuloročnú finálovú sériu v play-off, ako otočili z 1-3 na 4-3, alebo aj proti Komárnu tento rok. Víťazný rozhodujúci zápas. Kováč po nepresnej trojke má pozíciu Ben Kováč, ale míňa. Takže Harris ešte vyvezie loptu dopredu, iba jeden kôš z hry v tejto štvrtine. Hlivák, opäť obrana, tvrdá, vysoká. Skvele si to osobne bráni, ale Levičania, Wheelerov blok. Už štvrtý Levický v tomto zápase. Hlivák. Nepresne a dopredu môže ísť hosťujúci tým a ešte to bude až kôš s faulom. Kováč doniesol do koša a bol faulovaný. Oslavujú levickí priaznivci. Tak, Ben Kováč nepremenil, ale patrioti sa sústreďujú teraz na defenzívu. Aj keď ten náskok už je obrovský. López síce premieňa trojku. Toto je dobré pre psychiku rytierov, aspoň takto v závere zápasu. Trošku sa pripomenúť.
Opäť López. Antonyho nájazd, ale Harris sa k lopte nedostáva. Tak už to nechce zbytočne tlačiť Jalen Edway dopredu. Vrbica. Kováčova trojka. No, nepadne to, ešte López doskakuje. Tak teraz už rytieri musia naozaj iba takto chcieť doniesť loptu do koša, rýchlo útočiť, z tranzície zakončovať. Harris zachráni túto loptu. 2 minúty do konca, to už je vybavené. Patrioti boli od začiatku dokonca lepším tímom. Sice tretiu štvrtinu vyhrali rytieri o 3 body, ale v tej štvrtej tam nemali rytieri žiadnu šancu. Dali iba 6 bodov a už prichádza levická lavička, takže je hotovo. Levice budú vyhrávať 2-0 na zápasy. Wesley Harris ešte na trestných hodoch. Úspešný, ale už sa kráti za tento zápas. Krajčovič. A padne to Alexovi, tak vyšiel z lavičky pred chvíľočkou a skóroval, to je dobré. Harris, veľké diaľky, nepresne a prichádza ďalší faul. No finále číslo 3 je na programe v sobotu aj na obrazovkách Nike TV. Pardon, piatok, ospravedlňujem sa, o 19. hodine, áno, kvôli hokeju, v sobotu na Slovensko tiež. Takže piatok o 19. hodine v Leviciach. Individuálne, šikovne, Jalen Edway. No, už ďalší mladíci naskakujú do finále. Makula s číslom 25 Zuščák. Takže Slováci to dohrajú na strane rytierov. Už Makula pekne, ešte skúsi trojku. Nepadlo, škoda. Posledná minúta tohto druhého finále. Patrioti majú na konte, teraz pekná dvoječka, Patrioti majú na konte viac doskokov, aj viac získaných lopt, keďže Spišiaci stratila 16 lopt, Patrioti iba 8, asistencie približne rovnaké. Je to na trojky taktiež. Ale Spišiaci dali iba 10 dvojok, Patrioti až 19. Mali proste úspešnejšiu streľbu a hrali rýchlejšie, mali viac zakončení, takže o tom toto celé bolo. Tehovič musí zagratulovať Michalovi Madzinovi. Rytieri nezvládli tento domáci zápas, prehrali ho, keď neviedli ani sekundu a tak Levičania si vybojovali mečbal po výsledku 90-69.
67. Takže toľko od nás. My vám ďakujeme za pozornosť a prajeme ešte pekný zvyšok večera.